Ahojte žienky, krásny deň vám prajem, či už teraz vo štvrtok na živom vysielaní v mojej facebookovej skupine, alebo potom zo záznamu v pondelok na mojom YouTube kanáli. Dnešná téma bude, alebo je to jedna z tém, ktorá je tiež veľmi žiadaná, a síce ako byť vidieť na sociálnych sieťach, ktorými sú treba z Facebook alebo Instagram. Mnohé handmade šikulky využívajú sociálne siete pre svoju propagáciu, ale v tomto videu sa pozrieme na to, čo robia zle, prečo im to nefunguje a čo vlastne robiť, aby sa ozaj začali zviditeľňovať, aby im to prinášalo ten očakávaný efekt v podobe predajov handmade výrobkov. Poďme sa pozrieť na to, čo väčšinou handmade šikulky robia. Dajme tomu, že sú na Facebooku, možno majú svoj profil, možno majú svoju stránku, a zdieľajú svoje príspevky, to, čo vyrobili, či už na ten profil, na stránku, alebo potom veľmi často zdieľajú do predajných skupín. Sú to v podstate predajné skupiny, kde sa dá predávať handmade. No a teraz taká jedna úplne úžasná otázka, ktorú by položila včera Zuzka, lebo sme robili Zuzka z môjho programu Ži svoj handmade sen. Robili sme tam takú prípadovú štúdiu pre fiktívnu študentku. A ženky, čo sú v programe, dostali zadanie. Mali pomôcť handmade šikulke zviditeľniť sa na sieťach a predávať. A jednoducho cieľom toho bolo získať taký odstup, pretože oni už svoju stratégiu majú nastavenú, už vedia, čo robiť. A cieľom bolo získať taký odstup, pretože pre iných človek tvorí troška inak, ako keď premýšľa nad sebou samým. A druhá vec, čo vlastne bolo cieľom tohto cvičenia, tej prípadovej štúdie, bolo, aby zistili, že vlastne tie princípy pre zviditeľňovanie sa, pre predajnú stratégiu sú v podstate rovnaké. Jedno, či sa jedná o sušené hríbky, malovanú keramiku, mydlá alebo šaty. No a práve išli pomáhať tej fiktívnej študentke, no a Zuzka položila ozaj otázku za 1 000 000. A doslova sa spýtala: Anka, ale ako teda poradiť tejto žene, aby predávala svoje výrobky, lebo v predajných handmade skupinách predávajú v podstate ostatní handmade tvorcovia a tam asi jej zákazníci nebudú. A skús sa zamyslieť nad touto otázkou aj z tvojho pohľadu. Pokiaľ predávaš v skupinách, kde sa predáva handmade, s najväčšou pravdepodobnosťou tam nebudú tí tvoji zákazníci. Možno sa občas stane, ale to je skôr také náhodné, než by sme sa mohli baviť o nejakých stabilných predajoch. No a ja ti teraz nazdielam také 3 základné kroky, čo môžeš spraviť a ako byť ozaj vidieť na tých sieťach. A princípom nie je chcieť predávať v tých predajných skupinách, pretože tam ozaj ten predaj nemáš pod kontrolou, tam v podstate nemôžeš nejako ani efektívne komunikovať s tvojimi potenciálnymi zákazníkmi. Žienky, zdravím, čo ste tu naživo, čo pozeráte, perfektné. Cieľom je, aby si začala premýšľať, ako vlastne tých sledujúcich dostať na svoj profil alebo stránku alebo na svoj Instagramový účet. Prečo? Pretože presne tam môžeš s nimi komunikovať a viesť ich od takých tých náhodných, že aha, kto to je, čo to je, až po sledujúcich, ktorí sa budú chcieť vrácať k tebe opakovane a potom u teba nakúpia. Predstav si to asi tak, že ja to vysvetľujem na takej ceste zákazníka, že v podstate najprv je niekto, kto vidí nejaký ten tvoj príspevok a tak ďalej a príde ku tebe a nájde tam nejaké informácie, ktoré ho zaujímu. A teraz sa presne dostaneme k tým 3 krokom, čo vlastne robiť. Ten prvý, ozaj základný krok, pokiaľ chceš byť vidieť na sieťach, a to je jedno, či chceš predávať v externých skupinách, alebo či chceš ozaj istým štýlom, pritiahni si tých sledujúcich na svoje stránky a tam im predávaj, tak ten prvý základný krok je uprať si. A čo tým myslím upratať si? Mnohé handmade šikulky chcú síce predávať na sociálnych sieťach, ale nie sú tam vidieť. Úplne jednoduchá otázka je, keď si položíš, spravíš si taký svoj audit, čo vlastne ten tvoj sledujúci a potenciálny zákazník nájde na tvojom profile alebo stránke alebo Instagramovom účte, keď tam príde. A často sú to ozaj také úplne banálne chyby, ako to, že tam treba nemáš svoju profilovú fotografiu. Alebo že nie je zaujímavá úvodná fotografia. Predstav si, že keď ideš na živú akciu, tak si tam ty, tak ako si, a na sociálnych sieťach, kde máš oveľa viacej zákazníkov, sa skrývaš. Je tam nejaká kvetinka, alebo proste je to nejaký v odzvukách avatar. Jednoducho nie si tam ty. A ľudia nechcú obchodovať, komunikovať s niekým, koho nepoznajú.
To je ozaj jedna z takých zásad pri predaji a ani ty by si nechcela obchodovať s niekým, koho v podstate nepoznáš. Hej? Takže ozaj si daj pozor na to, sú ozaj veľmi také základné kroky, ktoré si vieš veľmi rýchlo nastaviť. No a potom hneď v tom prvom kroku je, čo ten tvoj náhodný sledujúci nájde na tom tvojom profile alebo na tvojich stránkach, aby sa tam chcel zdržať. Akú informáciu tam nájde pre seba. A tu už sa trošku dostávame k tomu druhému základnému bodu, že čo teda zdieľať na tie siete. A keď máš, a väčšinou teda handmade šikulky zdieľajú príspevky typu toto som vyrobila, bude sa páčiť, je to stále o tých výrobkoch. Ale skúsa pozrieť na to z inej strany, troška si doprať taký ten uhol pohľadu zákazníka. Keď niekam prídeš do nejakého obchodu nového, nepoznáš ho, v podstate ani nevieš, čo tam je, ešte ani nevieš, či ťa vôbec ten obchod zaujme, prídeš do toho obchodu a predavačka ťa pozdraví a hneď ti ponúka na predaj nejaké výrobky. Skôr ťa to odradí. A presne takto to vníma aj ten tvoj sledujúci, keď príde na tvoju stránku alebo profil, to je jedno. Čo tam nájde pre seba? On sa chce najprv porozhliadať. On chce mať taký ten pocit toho, že tady sa mi to možno páči, tu je to celkom zaujímavé a keď mu dáš nejakú hodnotnú informáciu zadarmo, ktorú on vie použiť, napríklad jednoduché tipy, tak čo to v ňom zanechá? Aký dojem? Tu je fajn. Tu som dostal niečo, ešte som ani nenakúpil. Tu sa asi budem chcieť pozrieť aj na budúce. A presne tu je ten moment, kedy, pokiaľ ty vieš, ako pracovať s svojimi sociálnymi sieťami a vieš v tomto momente tomu tvojmu potenciálnemu zákazníkovi, ktorý je zatiaľ v tej fáze, že je ešte sledujúci, keď mu ty povieš, OK, príde sem aj na budúci útorok, čakajú ťa tu ďalšie tipy, no tak čo sa stane? Ten tvoj sledujúci má informáciu, aha, tu som dostal niečo zadarmo, vyzerá to celkom dobre, aj to možno vyskúšam a budúci útorok sa mám sem prísť pozrieť, pretože tu dostanem zase niečo, čo sa mi páči, čo sa mi hodí. Ono je to úplne iný princíp, než to, čo vidím u mnohých handmade šikuliek, keď sa snažia predávať tie svoje výrobky. A presne takto sa začína to budovanie značky, presne takto sa začína to zviditeľňovanie. Ono ozaj na tých svojich sociálnych sieťach máš obrovské možnosti, ako komunikovať s tým náhodným sledujúcim a meniť ho na toho svojho zákazníka. Pretože pokiaľ máš obsahovú stratégiu na svojich sociálnych sieťach, jednoducho obsahová stratégia sú určité typy príspevkov, ktoré vedú toho tvojho náhodného sledujúceho na tej ceste, kedy on si začína uvedomovať, že tie tvoje výrobky sa mu páčia. Začína zisťovať, aha, v tomto by mi ten výrobok pomohol. Začína objavovať, v čom si ty iná než podobná lacnejšia handmade šikulka. A toto je niečo, čo ty vieš spraviť, to máš ozaj vo svojich rukách a vieš to spraviť na svojich sociálnych sieťach. Túto svoju značku nevybuduješ, keď budeš zdieľať predajné príspevky, vyrobila som, do predajných skupín, kde sa predáva handmade a kde v podstate nie sú ani tvoji zákazníci. Tá obsahová stratégia sú konkrétne typy príspevkov, to znamená vedieť vlastne zaujať toho náhodného sledujúceho až po ten predaj. Je to ozaj taká tá cesta zákazníka, čiže obsah tých príspevkov, to je jedna vec. Druhá vec je štruktúra tých príspevkov. Ozaj nestačí, pokiaľ chceš budovať značku, byť viac vidieť na tých sieťach, tak nestačí dávať príspevky typu kvalitný tovar, použitý úžasný materiál, vyrobené s láskou, originálne a tak ďalej. A to už sme sa bavili o tej obsahovej stratégii, ale je tzv. Aj ten štvorbodový systém, ako vlastne robiť tie príspevky tak, aby ten tvoj sledujúci si ten príspevok chcel aj prečítať. Pretože viem si predstaviť, že tráviš nejaký čas tvorbou príspevku a sú tam aj hodnotné informácie, ale jednoducho ty nevieš, ako vlastne v tom príspevku, nehovorím, že donútiť, ale zaujať toho tvojho sledujúceho, aby on si ten tvoj príspevok chcel prečítať až do konca. Pretože ten príspevok, ako som už spomínala, má 4 konkrétne body a jedným treba z tých bodov je, kedy vlastne komunikuješ ty s tým sledujúcim a dáš mu jasné inštrukcie, čo má spraviť. Čo má ďalej robiť, na čo sa môže tešiť. Zober si to možno ako taký seriál na pokračovanie. A táto obsahová stratégia, to je niečo, čo vieš spraviť bez reklamy. A
čo si vieš, veľmi rýchlo sa to vieš naučiť a vieš to v podstate kopírovať pre seba. V podstate ty, keď vieš, ktoré typy príspevkov vieš alebo máš zdieľať, tak jednoducho vieš, OK, teraz predávam toto a potrebujem si k tomu spraviť takýto sled príspevkov. Teraz idem predávať toto, OK, tak potrebujem zasa nejako si nastaviť tú obsahovú stratégiu. Obsahová stratégia je súčasťou môjho programu Buduj svoju značku na sieťach. A ja o tom programe hovorím teraz a budem hovoriť celkom často, pretože ten program má neskutočnú silu. Bez akejkoľvek platenej reklamy sa vieš dostať medzi nové sociálne bubliny. Ja ti za chvíľočku prezradím taký ten tretí krok, čo vieš spraviť, aby si sa dostala medzi nových sledujúcich. A vieš vlastne, ako pracovať s tým sledujúcim na tej ceste. Ozaj dostaneš tam informácie, v podstate je to založené na princípe 3 pilierov, kedy ti ukážem vlastne, aké typy príspevkov zdieľať. A 15. apríla v špeciálnej podpornej skupine, ktorá je vytvorená k tomuto programu, takže nie si na to sama, otváram takú obsahovú výzvu, kde na teba už teraz čaká 7 typov príspevkov, no to spustím vlastne až 15. apríla, ale 7 konkrétnych typov príspevkov s konkrétnou štruktúrou, s konkrétnou šablónou, ktoré vlastne ti pomôžu tvoriť tie príspevky od toho náhodného sledujúceho až po zákazníka. A dostaneš k tomu moju spätnú väzbu. Čiže budeš v skupine, kde sú aj iné handmade šikulky, takže tých inšpirácií, tých námetov tam bude strašne veľa a dostaneš aj moju spätnú väzbu, na čo si dať pozor, aby tie príspevky boli ozaj relevantné, aby zaujali tých nových sledujúcich, ale aby aj predávali. A ako robiť tie príspevky cez ten 4-bodový systém, aby si vlastne tvoji sledujúci chceli prečítať tie príspevky. Takže pokiaľ je to niečo, čo ťa zaujíma, začíname 15.4. Ten program je otvorený už teraz. Ja som včera dorobila posledný upgrade a ozaj ten program je nadúpaný. Na zdieľaní nájdeš si pod týmto videom odkaz do programu. Tak a teraz sa poďme posunúť tomu tretiemu kroku, ktorý potrebuješ spraviť a potrebuješ s ním pracovať, aby si ozaj ten svoj príspevok nezdieľal len na tých tvojich sociálnych sieťach, ale aby sa dostal k čo najväčšiemu počtu nových sledujúcich a aby v podstate aj ten samotný príspevok ti pomáhal rásť. Aby to bolo niečo také ako, nazvem to ten pákový efekt alebo exponenciálny efekt. Princíp je ten, že v podstate vytvoríš príspevok a ten príspevok si nájde svojich sledujúcich, budú ho čítať aj ďalší ľudia, aj časom. A toto je ozaj niečo, čo sa vie diať, vie sa to diať aj tebe, kedy v podstate taká tá námaha, ktorú ty dáš do tvorby jedného príspevku, sa ti niekoľkonásobne vráti. A potvrdzujú mi to aj ženy, ktoré sú v mojom programe Ži svoj handmade sem, pretože tam sa stretávame ozaj na týždennej bázi, a kedy diskutujeme ozaj o tom, čo potrebujú. A takisto treba Zuzku spomeniem, sa pochválila, že jeden príspevok, ktorý tvorila, dajme tomu v novembri, nepamätám si presne, sa stále zobrazuje. Stále v podstate má tendenciu privádzať nových sledujúcich. Preto hovorím, buduj tú svoju značku na sieťach, ale na tvojich sieťach. Nezdieľaj do skupiny, aj keď aj to má svoje opodstatnenie, ale na svojich sieťach máš tú najväčšiu moc. Poďme sa teda pozrieť na to, čo je jedným z tých faktorov, ako sa vieš dostať medzi nových sledujúcich do tej novej sociálnej bubliny a ako vlastne spraviť to, aby ten príspevok sa zdieľal aj ďalej, aj časom. A síce sú to tie malé mriežky, ktoré sa volajú hashtagy. A teraz ja viem, že mnohé z vás, mnohé handmade šikulky, hashtagy ako veď to mám spojené s Instagramom a čo? Hashtagy zdieľate aj na Facebooku? A áno. Existuje tzv. Tá hashtagová stratégia, ktorá je tiež súčasťou programu Buduj svoju značku na sieťach, ktorá ti pomáha prísť do takejto širokej, do novej sociálnej bubliny, ale pomáha ti takisto aj, aby ten tvoj príspevok rástol. Pretože pokiaľ máš dobre zvolené hashtagy a pokiaľ si nikdy nepremýšľala nad tvojou hashtagovou stratégiou a zdieľaš hashtagy napríklad handmade alebo vyrobené s láskou a tak ďalej, tak v podstate sa tým zasa oberáš o možnosti, aby ten tvoj príspevok sa dostal medzi nových sledujúcich. Hashtagová stratégia je v podstate taká tá kľúčová vec, ktorou sa ty vieš dostať medzi veľké množstvo potenciálnych zákazníkov bez toho, aby si musela platiť reklamu. A tá hashtagová stratégia je na jednu stranu veľmi jednoduchá, na druhú stranu potrebuješ presne vedieť, čo tvoji sledujúci hľadajú, alebo o čo je záujem.
Takže tie 3 kľúčové body, ktoré prosím ozaj začni robiť, aby si bola vidieť na sociálnych sieťach, je uprať si. V podstate potrebuješ, aby ten tvoj profil, tvoja stránka pôsobila dôveryhodne, aby keď niekto náhodný príde na tvoj profil, na tvoju stránku, na tvoj Instagramový účet, aby vedel, kto si, čo robíš a čo tam nájde pre seba. Druhý krok je zdieľaj príspevky, ktoré vedú toho tvojho náhodného sledujúceho. Už keď ti dá niekto ozaj ten svoj čas a dá si tú námahu, že príde na tvoj profil, tak ho nepustí. Daj mu tam ozaj, veď ho tou cestou od toho náhodného sledujúceho, buduj s ním značku a samozrejme následne mu vieš predať. A garantujem ti, že nakúpi u teba a nie u lacnejšej handmade šikulky, pretože má s tebou vybudovanú značku. Daj si pozor aj na štruktúru príspevkov, to je stále ten druhý bod, čiže obsahová stratégia. A ten tretí bod, ako vieš byť vidieť, sú hashtagy. Sú to vlastne také tie kľúčové slová, pomocou ktorých sa dostaneš medzi nových sledujúcich a ktoré ti pomáhajú, aby ten tvoj príspevok rástol ďalej. No a jednoducho tá obsahová stratégia, ako som už spomínala, to je niečo, čo máš vo svojich rukách, čo v podstate zaujme tých tvojich sledujúcich a čo ťa ozaj vie odlíšiť od iných handmade šikuliek, ktoré propagujú svoje výrobky. Vyrobila som rozmery, váha, výška, cena, vyrobené s láskou. Takže pokiaľ chceš ísť do hĺbky, budem sa na teba tešiť v programe Buduj svoju značku na sieťach. 15.4. začína obsahová výzva, kde už teraz na teba v skupine čaká 7 typov príspevkov. Ja sa veľmi teším na ženy, na ich pokrok. A prajem ti, aby si bola vidieť na sieťach. Aby ozaj tvoje handmade výrobky sa dostali k tým zákazníkom, ktorí vnímajú hodnotu tých tvojich výrobkov pre seba. Nezabudni si všetko užívať, aj tie často počujem, že nešťastné príspevky, zasa musím niečo tvoriť, ale to je ozaj len chvíľočku, pretože pokiaľ vieš, čo máš tvoriť a ako to máš tvoriť, tak to ide veľmi rýchlo. Ale chcem ti povedať, užívaj si všetko to, čo robíš s radosťou a ľahkosťou. Pretože tá energia, ktorú ty dávaš do práce, do tvorby čohokoľvek, do akejkoľvek činnosti, tá sa ti znásobená vracia späť. Nezabudni na to a užívaj si všetko. Krásny deň prajem. Ahojte.